Čaute ľudia, no a vítam vás pri dnešnom šorte. Dneska sa nachádzame vo Fortnite. No a keď uvidím nejaký nový halloweenský skin, šort končí. No a rozhodol som sa patať do Gordy Gate, pretože je to moja obľúbená lokácia. Nakoniec ma zabol ten vrah mu Black Phone. No a ak sa vám tento short páčil, dajte prosím like. No a ak sa vám páčil ešte viac, dajte prosím aj odber. No a toto je z dnešného shortu všetko, čiže ja sa s vami lúčim, takže čaute.